Priatelia, je nás tu veľa, ale dovolte aspoň tým, čo dnes nastúpili, alebo boli na zápase, na súpiske, aby sme im dali to, čo im právo patrí. Takže v bránke číslo 30 Matúš Ulasky, číslo 5 Tomáš Risa, číslo 6 Martin Dobrotka, číslo 8 Erik Jedel, kapitán číslo 10 Igor Šalčák, číslo 15 Filip Ječo, Filip Kiš, číslo 18 Šedo príde, číslo 18 Mamadou, číslo 19 Karim, číslo 23 Kristián Mladíček, číslo 25 Lukáš a ideme na náhodníkov dneska číslo 1 Peter, číslo 9 Ďuri, číslo 13 Milan, číslo 14 Akoš, číslo 20 Krešimír, 21 Peter, 28 Marian, číslo 33 Filip, tréner Karel. Dámy a páni, ďakujeme ešte raz. Tešíme sa na vás.